Minister zahraničných vecí a obchodu Péter Szijjártó povedal, že reálne členstvo Ukrajiny v NATO jasne neprichádza do úvahy, pretože by to vyvolalo hrozbu priameho konfliktu s Ruskom. Minister Szijjártó na margo samitu NATO vo Washingtone povedal, že rozhovory sužuje obrovská duplicita. Snažia sa vyčarovať obraz vstupu Ukrajiny do NATO, pričom každý vie, že to neprichádza do úvahy a nemôže byť predmetom diskusie. Szijjártó v záverečnej deklarácii samitu uviedol, že situácia viedla k dramatickým letným útokom, pretože ak by NATO pripustilo Ukrajinu, žili by sme pod neustálou, otvorenou a mimoriadne nebezpečnou hrozbou vojny, keďže členstvo Ukrajiny v NATO by predznamenalo priamy konflikt medzi Ruskom a NATO. Hoci to nie je nikoho cieľom, mainstream naznačuje, že je potrebná čo najúžšia spolupráca, povedal. Maďarsko bolo podľa neho ochotné súhlasiť so záverečným vyhlásením len vtedy, ak uvedie, že akékoľvek budúce pristúpenie Ukrajiny k NATO musí byť prijaté jednomyseľne. Ukrajinu opäť nepozvú do NATO, takže jej členstvo je fakticky mimo stola, dodal minister. Na margo samitu NATO vo Washingtone minister zahraničných vecí povedal, že aliancia už skôr považovala krajiny za dobrých spojencov na základe ich prínosu k bezpečnosti NATO, účasti na misiách a peňazí, ktoré na ne vynakladali. Teraz začínajú prepájať problém, povedal Szijjártó a trval na tom, že tí, ktorí Ukrajine najviac pomáhajú, boli považovaní za najlepších spojencov. Ukrajina však nie je členom NATO a bezpečnosť NATO nezávisí od toho, aká silná je Ukrajina, ale od toho, aký silný sme my. Z jej 32 členských štátov 23 splnilo cieľ aliancie zvýšiť výdavky na obranu na 2% HDP, povedal Szijjártó s tým, že Maďarsko dosiahlo tento míľnik pred 3 rokmi. Ak trochu poškriabeme povrch, je zrejmé, že mnohé krajiny do týchto 2% zahrnuli zbrane dodané Ukrajine, aj keď to neposilňuje kolektívnu bezpečnosť aliancie, povedal Szijjártó. Je to druh pokrytectva, keďže sila a obranné schopnosti NATO závisia od našej vlastnej sily a nie od sily Ukrajiny. Keďže NATO je skôr obrannou alianciou než alianciou agresorov, povedal Szijjártó. Pokiaľ ide o požiadavku, aby krajiny vynakladali 20% svojich výdavkov na obranu na rozvoj, Szijjártó uviedol, že Maďarsko vynakladá 48% svojho vlastného obranného rozpočtu na obranu a priemyselný rozvoj, čo je druhý najvyšší pomer v Európe. Meradlom toho, kto je považovaný za spoľahlivého a dobrého spojenca, by malo byť skôr to, kto prispieva k bezpečnosti NATO, než politické pamflety a vyhlásenia, povedal. Maďarsko sa bude aj naďalej zameriavať na pokusy udržať NATO silné a nenechať ho strhnúť do vojny. Návrh rezolúcie o začatí misie na podporu Ukrajiny prostredníctvom koordinácie dodávok zbraní a vojenských výcvikových operácií tento cieľ ohrozil, povedal Szijjártó. Urobili sme jednoznačnú dohodu s úradujúcim a nastupujúcim generálnym tajomníkom NATO. Že sa na takejto operácii nezúčastnia žiadni maďarskí vojaci a územie krajiny nemožno využiť na presadzovanie takýchto cieľov a nemožno doň investovať rozpočtové prostriedky, povedal. Maďarsko sa tiež bude držať mimo podporného fondu pre Ukrajinu. Myslím si, že je to nebezpečné nielen preto, že ide o veľa peňazí, ale aj vzhľadom na základný prístup. Dlhodobý finančný plán na vojnu ukazuje, že si myslia, že sa to bude ťahať dlhodobo, dodal.